Stretávam sa s ľuďmi, ktorí hovoria, že sú spokojní so svojím životom. Naozaj? OK, si spokojný. Teraz. Ale čo, ak sa situácia zmení? Čo potom? Bude ti stačiť tvoj príjem, ktorý máš? A čo, ak stratíš úplne príjem? Niekedy si nad tým uvažoval? Spokojnosť je prejavom toho, že nie si ochotný prijať výzvy, ktoré sa dostanú do tvojho života. Nie si ochotný pracovať na sebe. To je spokojnosť. Ja stále nie som spokojná so svojím životom, pretože mám stále veľa cieľov a veľa snov, ktoré ešte nemám splnené. A preto pracujem na tom, aby som dosiahla svoje ciele a sny. Preto nemôžem byť spokojná so svojím životom.